Dobre, Janko, pozdravujeme vás opäť z, ja by som povedal, z krásneho štúdia, pred kamerou. Stále lepšie je to štúdio, ja, však tu to stále viac vypaliť. Svetiel. Jasné, jasné, aby sme lepšie vypadali, keď u teba to je štandardne dobre vypadáš. Ale vítam ťa, že sme spolu dvaja, koľko sme spolu dlho neboli? No, tu sme neboli dvaja... Hodne dlho. Možno aj 2-3 mesiace. Hodne ale dlho. Ja som tu s Kajom bol. Však to. Vieš, ak nám bolo dobre? Ani sa nedivím. Ale mne bolo smutno, Zajlo, však písal som, že... No konečne. Dlho som ho nevidel, však kedy sa stavia nočnú večerku sme sa videli. Dlho, no. Vieš, mi sa videli naposledy, keď vysvetloval, že Mudrík je fantastický hráč. Ale tak to som mal 1,5 promile, podľa mňa už. Dobre, Maťo Petro Zipky mal tak 2,5 promile a ten mi tam rozprával, že to je ten chýbajúci pázla, aby sme vyhrali ten titul. Arsenal, myslíš? Arsenal, vážne, on je fantastický, on je dobre, ne? A išiel Karol okolo, hovorím, že Karol, ty nejakého Mudríka poznáš? Fantastický, výborný hráč, to je výborný. On dobré chalani. A keď sa začalo to trošku zamotávať, tak píše Maťovi, že stále platí. Čurák je to! Iba ku nám mali ísť, tam išiel za srdiečko, on sa do Arsenalu. Hovorím, OK, dobre, no tak... A ty si ho poznal z manažera, nie? Myslím, že som ho raz komentoval aj za Šachter v Champions League, ale v manažerovi aj vyskočilo mi to tam, že... A tam dobrý, hej? Tam je celkom dobrý. A v tom zápase, kde by si videl v Lige majstrov? Mám sa tešiť aspoň, že by Real Madrid zahral, alebo ne, musím... Myslím, tak. Že to bolo z Real Madrid, keď hral, tak hral dobre, no však ja neviem, však, ale dajte mu čas aj vy. A však ja ho nevyjadzujem, ja furt hovorím, že vidím tam, že niečo v tom chalanovi je, ale ja si myslím, že tak... Od ďalšej sezóny to môže byť OK. Dá si jednu sezónku niekde v Bournemouthe na hosťovaní a aklimatizuje sa v roku 26, ho máte hotového. Nemyslím si, proste akože tam boli nejaké fakty reálne, že kedy skončila tá ukrajinská liga, prestup, naskočenie hneď, čiže akože ja som voči nemu, že v pohode. Od novej sezóny ho očakávam v lepšej forme. Hej, aj Odegaard sa dlhšie rozbiehal, kým to rozbalil. No, vidíš to, čakaj, možno aj Paketa ešte niekedy rozbehne. Paketa sa stále rozbieha. A furt nič, ale rozbieha sa, hej? Takže keď bol nasratý minulé, tréner ho stiahol asi 15 minút pred koncom zastavu, koľko to bolo, 1-1, útočili, tréner ho dal dole, no a išiel do šatne. Potom za ním niekto došiel, že kámo, že to by si nemal robiť, tak došiel naspäť do šatne, no ale není to dobre. Nedivím sa, no. Tak. No ale poďme ešte k tým aktuálnym témam, čo boli, lebo... Aktuálnym, Karol, čo to máš na sebe? Ja? To je taká akože veselá historka sa k tomu viaže. Lebo máme taký kemping. Išiel som sa vyčúrať, však vypil som vtedy veľa kofoly a zrazu pozerám a Stevie Eiserman tam bol v takej chatke, vieš. Stevie Eiserman. Jasné, a ja že v kempe v Levoči, Levočskej doline, a ja že hi buddy. A on že hi, I know you too, mi povedal. A potom som ho vypítal túto mikinu, dali sme si spolu kofolu, ale ja si robím piču úplne. Ne, normálne som dostal od Ježiška toto. Od manželky. Ježiško neodhadol trošku veľko, že? Práve, že vtedy to bolo ešte dobré. To je taký Ježiško 2014. Jaj, dá. To je Ježiško to bolo. A ty máš čo na sebe? A ty si mi veril trošku. Prosím? Ty si mi veril trošku, ale Ježiško. Ale áno, ja som rozmýšľať. Ale že ja som taká čistá duša, že na mňa, keď sa pozrieš s tými očami... S tými aj zrmem v Levoči. Však tam ani pápež 96. nechcel na tak prísť. A ty máš na sebe čo? Toho capka? Tiež chalani neodhadli veľkosť, ale vidíš, dal som si na seba. Počkaj, pre toho pána, čo nás stále komentuje, sem budem hovoriť teraz, a vlastne neviem pre pána, to je pre teba, ty však nemáš ten fejkový profil, tak nepíš, že pán v žltom tričku bol dobrý, teraz má modré tričko, hej? A ešte aj capkového, dok som Karlovi ukazoval, tu majú aj LBGTčko, je to tam, hej? No aj na golieri majú. Na golieri majú, ale znútra, no ale teda ukázal som to Karlovi. No mám to na seba preto, lebo chlapci z Kolínskeho fanklubu, idú už dneska, letia na najväčší zatiaľ ich trip v histórii ich fanklubu. A mal som ísť s nimi na celú dobu, lebo no, samozrejme som sa tešil na to, že si to pôjdem pozrieť takéto Nemecko, že aj nejakú druhú ligu, tretiu ligu, dva ligové zápasy. Ale tak kvôli času a rodinným záležitostiam nemôžem na tak dlho ísť, tak, ale na to najväčšie derby Kolínu, Kolín má že najväčšie derby s Gladbachom, čo som netušil, nás pozvali, normálne nás pozvali, Muťo nemohol, už dopredu plánoval, že nemôže ísť, teda plánoval, avizoval. Manželka avizovala, hovorila, že sa mi nechce. že sa mu nebude chce, tak ale ja som celé ten dlhý, ale tak aspoň do najväčšej derby idem, lebo oni nám zohnali vždy, že do kotla, normálne akože nejaké nedo, že pozve, že mňa na futbal, čo teda naozaj väčšinou ja ľudí pozývam a volám na futbal, tak ja proste, že na to Kolín, Gladbach proste idem,
som pripravený, takže... Takže nech všetci sledujú na našom Instagrame storky z víkendu, inak budeme tam mať nadúpané veci, to sa potom k tomu ešte vrátime, ale teda budeme mať aj storky... Štandardne máme nadúpané, hej, ale no, teraz budú ešte nadúpané. Ale odpalíme to v sobotu do poludnia kozmosom. To som chcel povedať. Takže v podstate sledujte náš Instagram non-stop, fakt máme tam, že dobré veci, poviem neseba kriticky, tak ako je. Momentálne tam máme, vieš, akú hlasovačku? Máme tam hlasovačku, že keby bolo Slovensko klub z Premier League, že kto by sme boli? To si ešte asi nesledoval, to sme mali včera večer. Nie, to som nezachytil. No, podľa teba, kto by sme boli, keby Slovensko bolo klub z Premier League? Ja si myslím, že taký typický jojo klub. Raz by sme boli tam, raz by sme boli v Championship, lebo však aj na Slovensku to tak funguje, že chvíľu máš pocit, že si v normálnej krajine a potom, že si medzi... Bože, keď sme boli v normálnej krajine a posledný... Tak trošku máš nejaký, no však... Ja ti prečítam zatiaľ našich dvoch víťazov, ktorí vyhrali. Tak prvý napísal, že táto krajina to je čisté kokotovo. Fakt niekedy, my keby sme ako štát mali byť futbalový klub, sme Tottenham. A druhý na to odpísal, že nie, Chelsea, dosť dlho nás vlastnili proruskí korupčníci a keď sme si mysleli, že bude dobre, tak prišiel Magor, čo porozhadzoval 100 milióny na blbosti. Dobre, čiže Tottenham. Ale áno, akože bolo to vtipná diskusia. No a teda k tomu aspektu Instagramu, takže máme tam same dobré veci, ale v sobotu ideme všetci traja, nie? Ja komentujem 13:30, ten zápas Iskra Kozmos je 10:30, je to v Petržalke, keď mám prácu, tak nejak to stihnem. No, takže 10:30, Kozmos, mužstvo zo 6. ligy futbalovej. Ja som tam bol prvýkrát minulý týždeň a nome som došiel hneď do kotla. Mali tam vlastný výčap, čapovali, máme fanúšikom, kadekom, mali tam bubeníka, každú jednu pubovú pesničku, chlapci. Lásky ho tam mali, ne? Lásky plný lásky. Každú jednu pubovú pesničku, čo poznáš, tak mali prespievanú a mali na ňu slova o Kozmose. No ja som bol z toho hotový, chlapci. A ja som počul, že si mi zavadil vstupné. Lebo som došiel neskoro. No však počul som, ja hovorím, že čo niekto spomínal. 2 eurá bolo vstupné, no ale normálne, ja by som im dal aj 10 za to, jak som sa dobre cítil. Ale fakt, to je fajn, no, čiže, inak vieš, čo ma advrnil napadlo? Že možno by sme si niekedy mohli vyspraviť nejaké mužstvo v nejakej najnižšej líge. Ale, no, pravého obrancu máme. Ale ja budem aj naľavo, pozor, aj Nila napravo, aj naľavo, tak aj šestku by som zahral. Ale však tak sa dávali vždy tie posty, že kto má loptu je kapitán, najpomalší, najtučnejší ľavý obranca. Braňo pôjde do branky. Pozor, to, že som najtučnejší neznamená, že som aj najpomalší. Práve naopak. Tak by bežal po klobásku? Ale ne, chlapci, ja sa teším, lebo však ja som na klubový futbal, som bol naposledy, keď som bol v Anglicku, asi na severolondýnske derby, nejak pracovne pred pár rokmi, lebo mne to nikdy nevychádzalo, lebo vždy, keď sa hrajú tie dedinské zápasy, ja trčím v telke a komentujem tam Coventry a takéto veci, no. Tak teším sa na 10:30. Takže dobre to bude. Kto sa chce pridať, píšte nám, alebo sa stretneme priamo tam. Hrajú teda vonku, ale keďže je to v Bratislave, inak oni tam sú aj také dedinky okolo Bratislavy. Naposledy hrali teda s Igramom, prehrali 1-2 čestne s lídrom tabulky. Blízko pri nás som spustý Ulan, Igram nie je tak ďaleko, ešte pizzerka chodí dokonca z Igramu do našej dediny. Fakt, že rozvážajú pizzu. Hej, v Igrave majú pizzeriu. Čo je to, dedina v Igram? Dedina. Aha, okej, okay, že by sa resovala v Igram, som si myslel. No a teraz hrajú s niekým iným, hrajú vonku a hrajú v Petržalke, tak pôjdeme ich pozrieť. Fakt, bolo to výborné. Ja dobre, vidíš to, z tej 10:30 z tej 6. ligy prejdeme rovno k repre, Karči, bol si na obidvoch zápasoch. Bol som a čo? Ja nechápem, akože ešte Čo ťa bolelo viac, to, že si bol na Luxembursku so svokrom, alebo to, že si bol na Luxembursku? No, strašne mi bola zima v Bratislave, lebo som sa slabšie obliekol, to ma najviac bolelo, ešte keľu by ma doteraz bol ja. Ale ja som fascinovaný tým, že ako mužstvo dokáže, akú metamorfózu dokáže v priebehu 4 dní prežiť. Ešte taká paralela napríklad s Championship, s treťou ligou. Komentoval som minulý víkend aj počas repre pauzy Forest Green Rovers, ktorý už je takmer vypadnutý, hrali s druhým Sheffieldom Wednesday, ktorý bojuje priamo s Ipswichom a s Plymouthom o priamy postup do Championship 1-0. Sheffield hral zle, posledné mužstvo tabuľky ako vo všetkom lepšie bolo. A akože sa pýtam, že fakt, že to je strašne divné. A to isté je divné na našej repre, že štvrtok hrá s Luxemburskom Tušku a potom s tým ďalším súperom, s kým to hrali? S Bosnou tak hrali fakt ako Sparte. No len Bosna sa nedostavila. A práve fanúšikové sa dostavili. Ale však zase Bosna má svoju kvalitu. Akože... Ne, inak, sú všetci hotoví z toho Edina Džeka, chlapci. Že no, 37 rokov a všetci z neho poslali. A hral najvyššie podľa mňa zranený teraz. Čo asi aj priznal tréner. Takže, ale dobré, však 4 body sú dobré, nie? Ja som OK. Vieš čo, včera sme akurát nahrávali na káve s expertom, na Toldo, s Matušom. A s Mírom Mandolom, poznáte z novinárom do športu. Uh-huh. A sme vlastne kecali o tomto a on mal veľmi dobrý point, že tieto 3 body z Bosnou sú cenejšie ako 3 body s Luxemburskom, lebo Bosna bude ten náš super, čiže vlastne ich sme obrali a
Vo finále samozrejme ja tiež poviem, 4 body by sme asi brali všetci, hej, keby som povieš, bereš 4 body s čistým kontom, tak asi zobereš, lebo by si čakal, že ten bod s tou Bosnou, ale vo finále my sme ešte jednej Bosne zobrali ten bod, takže... Navyše ani Bosne, ani Islandu sa nebude hrať ľahko s Luxemburskom a najmä tamto. To som 100% presvedčený ja. To som tiež tam v tom podcaste spomínal, že za mňa, zase tí Luxemburci ten prvý polčas hrali fakt, že vynikajúco. Naozaj, že to si videl, že to malo hlavu, myšlienku, nech sa páči, že naslepo hrali, ale proste naozaj, že tam ešte dosť vládali. A to, ten prvý polčas, ja si povedal, že ten rozdiel medzi tými dvoma zápasmi, aký bol obrovský, tak za mňa, že len rozdiel, že v tých prvých polčasoch, keď si zoberieš ten prvý polčas s Bosnou, bolo, sme hrali, že povedal, že výborne, vynikajúco. Mm. Fakt, že napadačky, proste fakt to išlo a zase ten prvý polčas s tým Luxemburskom, to sme naozaj mohli nasúpiť my. Čo sme chodíme robiť, tak sa pozbierame, tak by sme proste, takisto by sme sa tam plne postavili a čakali, že čo bude, ako oni. Chlapci, a na Lobotku, čo hovoríte, to je niečo neuveriteľné stanov, jak hrá ten futbal. No, nepokazil s Bosnou jednu prihrávku. Ja neviem, on má, tak aj včera s Viktorom Blažekom sme sa v telke o tom, on má taký dar, zober si, že šestka z Bosny a Hercegoviny, stredový záložník, si preberá chrbtom vlastnej bráne loptu a Stano, ja neviem, ako je to možné, ale on vie, ako spraví prvý dotyk, či si to bude spracovávať na stred, doľava, doprava, on ten pohyb urobí, tým malým telom ho otlačí, akože fantastické, fakt, jeden z najlepších záložníkov na svete momentálne. Mne by nezobral, mne všetci spoluhráči hovorili, že ja mám tak nepredvídateľné pohyby, že sám neviem, čo urobím, takže to je možné. Tí futbalisti, čo to vedia čítať, tak sú úplne hotoví z toho. To je jak útokem na kači, taký krásny zásah, to je jak hokejový brankár, vieš, že dojde na partičku chudák. To sú tí amatéri, vieš, daj mu gól, lebo proste tie jeho auto, vieš, proste, že tie jeho automaty naučené, že proste niekde ujde počnému dobrý hokejista, tak on nepozerá, že čo, on proste iba, vieš, proste naučený a ty ideš a ty nevieš, čo spravíš, tak jak ma chudák on vie, čo si spravíš, že skončí to tak, že nejak tam ten gól prepadne, lebo proste on nevie, čo má robiť. Ja som hral hokej, pozor, Julo. Ja neviem, že by si vyhral. Hokej, ale som nestal, do 14 som hral hokej. Prost. Ale tak vieš, o čom hovorím. Jasné. A ty si bol také... Som bol center, na hokeji som bol center. Fakt, ja som bol taký Theo Fleury, vieš. Nie, ja som bol taký defenzívny center. Taký hajzlík, vieš, všetkým robí zle. Nie, no ja som akože vedel používať rozum pri hokeji a mal som veľmi ofenzívne krídla, oni stali na červenej čiare a ja som iba bojoval vo vlastnom pásme v tretine a iba som to hodil na levú, na pravú stranu a už išli, vieš. To boli časy. Takže pred bránku ste čo nechodil, hej? A sme hrali na otvorenom zimnom štadióne v Levoči. A možno ten Stevie Eiserman. Tam platí také pravidlo, ináč to vždy hlasateľ na štadióne povedal, že stretnutie sa hrá na otvorenom zimnom štadióne, platí pravidlo o výmene strán brankárov v 50. minúte zápasu. A keď sa hrá na otvorenom štadióne, tak brankári si musia vždy vymeniť stranu, to si vedel? Vôbec netuším, čo hovoríš. Lebo sú nie rovnaké podmienky. Fakt? Ako, no? Tak vy ste vlastne boli prví, čo mali Winter Classic. To je možno, však ale tak v Gelnici. Tu nás sú všetci hotoví z toho, že Gelnici, v Sabinove, v Stropkove, to bola škola života, tie zápasy. Tam. No a čo to repre? No nič, páčili sa mi, David Hácko sa mi páčil s Bosnou, keď som aj počul, že mal nejaké žalúdočné problémy. Ja tam. Som sa zranil chudák, ja som doma aj tak by, akože, on tam mal, ja som to tiež, bol som našledený aj ja, ale nevidel som dobre, videl som dobre, ale nevidel som samozrejme, čo mu je. Cez chlebičky nevidel. Ja som doma, ty celkovo nevidíš dobre, keď pozeráš futbal. A ja som doma, myslím, že sa nejak zranil, doma som, akože, myslím, že tak, že, akože, vieš, neviem, kotník, koleno, proste nejaký prúser. A on im, som bol so spoločníkom, im okolo, že povedal, bráte, že takú dobrú sezónu chudák a on sa normálne zraní, tak niečo to nie je možné. A potom som teda videl, že normálne aj tak a naspäť a tak sa, tak potom nakoniec bolo, teda, že niečo so žalúdkom mal a teda aj tréner veľmi ocenil, že nechceli ísť dole teda, že celý vlastne, hlavne prvý polčas, že s ním veľmi trpel, cez polčas sa mu trošku urobilo, ale že klobúčik dole, fakt, neviem, čo to bolo za problémy, ale tak sa snažil vykašľať, ja som myslel, že či nemá aj dých vyrazený na chvíľku, ale keď to pretrvalo, tak to nebolo tým. Ale ocenil to teda aj tréner, že... A myslím, že na tom ľubí, že on... Ja vďaka nemu sledujem Instagramy oficiálne holandskej ligy a takéto srandy. A on normálne, že každú chvíľu v zostave kola najlepší odnotený hráč a na tom stoperovi. Dojde do tej repre, ja chápem, že my nemáme krajných obrancov, dojde do tej repre, bum, dáš hrať ľavého beka a on to zahrá jeden z najlepších na ihrisku. Ale už má ponaučenie, že na budúce ten parížský šalát, teda zápasom. ty si ho zobral, ty si ho zobral? Boli sme spolu na Parížak v Trnave. Mohol si aspoň na Česi zobrať, no, ale tak, dobre. Dobre hral Lukáš Haraslin, ten už posledných 15 minút bol úplne hotový, ale kým vládal, tak mne sa veľmi páčil on. A Denis Vavro, je taký Rob Holding. On keď dostane šancu, príde zahrať celkom dobre. Rob Holding dal minulú sezónu jeden gól na West Hame. Kde inde? A stále si pamätám, má peknú futbalistku, Američanku. Ale každopádne Denis Vavro najlepšie odnotený, akože no. Hráč zápasu s Bosnou, tak lebo však prvý nehral. A
vidie, že tá forma v tom Dánsku asi není náhoda, tak sa nemýlim aj... Aj Šárka bola na futbale. Šárka chodí pravidelne na futbal, posledujem jej storky, akože tam je taká atmosféra, chlapci, akože musím povedať naozaj, že tam sa poviem pozrieť do tej Kodane, keď mi to nejako vyjde. Alebo tam oni majú taký ten štadión, mi to pripomína Janovský, hej, taký, také malé úzke peklo a tam na to bránko, akože to je, také ohne, všetko, že naozaj, že fakt, že tá atmosféra tam, neuveriteľná, neuveriteľná, ale iné som chcel, však aj Halanda ubránil, takže s nimi Juventus nejak tesne poprehrávali, takže v ťažkej pohode hral ten zápas, naozaj, klobučí dole. No ale začal nám klubový futbal konečne, nie? Respektíve, ja som pozeral klubový futbal aj minulý víkend, lebo bola League One, League Two a tak. Ty Karol aj komentoval. Ja si pozeral ten ženský futbal? Nepozeral som to, čo si komentoval ty, ale viem, že City porazilo Chelsea a... Ja som pozeral Manchester United s West Hamom. Vy ste boli akože dosť slabé ste boli. Počkaj, ale sa West Ham v ženskej lige nie je silné mužstvo. Ja chápem, aké by v mužskej bolo. To ja som sa pripravil, hľadal som vás tabulke, nejde v strede, ale však v pohode. Len 5 zápasov ste asi prehrali posledných. Hey, len ste... bolo už aj horšie, že sa už aj zachraňovali minulú sezónu. Čo ale... by to chlapi dali, že? Keď boli v pohode v strede tabulky. Ale kto nesleduje ženský futbal, tak odporúčam ten anglický, pretože teraz síce bola Liga majstrov, akože to tiež dobré zápasy. Arsenal postúpil cez Bayern Mníchov. A my sme nehrali s tým Lyonom. Vyhráte vo štvrtok večer, to znamená, že my dnes ráno štvrtok nahrávame a štvrtok večer hráte, ale a vyhrali ste teda prvý zápas 1-0 v Lyone. Dobre ste boli, babi. Čiže Lyon je topka úplne, si mi to hovoril. Lyon je topka spolu s Barcelonou a s ďalšími. Ako tam je to celkom vyrovnané. Takže my sme už akože... Ale anglická ženská futbalová liga je, chlapci, tak vyrovnaná, tam je rozdiel, myslím, 2 body medzi prvým a štvrtým, takže toto odporúčam fakt pozerať. City bojuje o titul Manchester, Chelsea a ešte je tam Arsenal. Arsenal, ktorý má tuším o zápas alebo o 2 menej dokonca, takže... Ale fakt teraz momentálne ženské týmy vaše sú na tom lepšie ako mužské. V obi dvoch prípadoch to platí. U nás to asi není moc umenie. Ale keď sme inak na začiatku hovorili o tom Instagrame, chlapci, ďalšiu zaujímavú vec tam budeme mať tento víkend a v ďalšom podcaste, ktorý natáčame v pondelok, budeme mať našich dvoch kamošov, ktorí sú cez víkend na zápase v Wrexhamu domáceho v 5. lige. A potom si dali ako bomboni. To sú tí sponzory? Čo si mi hovoril? Nakoniec sa zohnali nejak normálne. Nakoniec, že bol kúpili si member a bol normálny online ticket sale a stihli to. A že potom už dostali tie sponzory. A tých sponzorsky pôjdeme, to sa mi to pôjdeme. Takže chalani idú tam, budú nám posielať fotky a fakt, že na Instagrame to bude fičať a tipnite si, že čo si dali ako bomboník v nedeľu, že na aký zápas idú. Ja viem, takže Karlo bude tipovať. No, tiež tu bude nejaká nižšia liga, ne? Keď už budú... Idú na ženskú Aston Villu a Ališu Lehmann. To musia byť štamgasti. Sa teším na ďalšie vydanie podcastu. Dvaja chalani zo Žiliny sa vyberú, v piatok sadnú do lietadla a dajú si Wrexham v 5. lige a ženskú Aston Villu v nedeľu. Tak to bude mať. Možno, že my to vysielame na premiérstvo, možno, že ich tam bude počuť, keď budú hulákať. To by mohli. Na to Aston Villa myslíš, či na tom Wrexham? Na Aston Villa skôr. Igor prebehne holi cez Ivisko. Wrexham predáva televízne práva na svoje zápasy, oni si to nejak oddelili a v Spojených štátoch amerických, ale akože slušné money zarábajú za každý jeden odvysielaný duel. Čiže teraz brankára podpísali. A videli ste, ako announcli prípravný zápas proti Manchester United? Neviem, či ste to videli, máme to, so to tiež. Ja hovorím, oni to majú akože, tí chlapci majú vymyslené, ale tak neuveriteľným spôsobom, že je klobúčik dole. A s tými amici biznis robiť vedia, presne, o tom sa nebáme, ale oni to majú dokonale vymyslené. A hovorím, teraz brankára z dôchodku stiahli, akože idú neuveriteľne. My by sme mohli takéto niečo s tým Kozmosom urobiť, čo povieš? Preto ti, my si spravíme vlastné mužstvo. Ale ne, vlastné, ja som mal vlastné mužstvo, ale to stále. Kozmos sa ma nepustia na ihrisko, vieš? Možno? Neviem, no, uvidím. Skúsim tam behnúť možno. Ale ne, samozrejme, srandujem. Niečo vymyslíme, jasné. Ale práve, že vieš, ja by som sa ešte niečo takého, ešte menej komerčnejšieho ako Kozmos. Vieš, Kozmos už je taký, už tam je lásky, plný lásky. Menej komerčnejšie, tak potom Kolkári v Podbrezovej by nadali sponzora, vieš. No, niečo také, že... Ale oni hrajú Ligu majstrov, to zase není spacha. No tak Bečko, Bečko si založím. Ale nie, samozrejme, to... Pôjdem sa pozrieť tú sobotu, tak poviem ti, jak som to zontil, ale vieš, že ja však aj lásky ho mám rád, plného lásky, takže to je... máte podobné postavy. Kde je láska, tam je klobáska. aj to bude. Ale čo tam predposledný podcast sme mali chalanov. No. Kuba a Kiku s chalanov. Kika dobre vyzerá, ne? To ti Mude povie. On ja ich sledujem ešte od úplného začiatku. Však s Kubom sem tam si aj napíšeme, aj sme nejak vo Fantasy League blízko pri sebe. Ale tak s Kikou si písať nemôžem, bohužiaľ.
Prečo? A však ako zbytočne robiť problémy. Asi by sa zamilovala. Sebe, mal by si doma starosti. Presne tam som mieril, že ja už sa nepotrebujem zamilovať. Ne, ty, ona. Ja? O tom bol najväčší žart celého nahrávania. O tom som hovoril, že zbytočne by sa doma problémy, však to škoda reči. Ale teda vrávili, nakazili ma touto úplne najnižším vzťažem, musím tam ísť pozrieť. Ja som to nikde nebol, ja som tam Dubravke, že nechodil pozrieť. To výborné, fakt bol som tam v nedeľu o tretej hrali. Takže nebol žiadny futbal, repe hrala večer, naozaj výborne strávené popoludne. A ešte tá repre, najbližšie máme dva zápasy vonku, ak sa nemýlim, na Islande a na, no, tí úplní lúzri sú čo? Liechtensteinsku. V júli. No a... Tí úplní lúzri, ja posuneme sa v čase. Vyhráme na Islande, všetci, že výborne, to už to ide a potom... No ale každopádne som zapýtal, že Matúša, že čo komentuje? Lebo on odkedy komentuje, ešte nevyhrali, no, takže chudák, už som nešťastný, ale že najbližšie komentuje dvakrát Liechtensteinsko, tak hovorím, že joj, bratku, keď to už teraz nedáme, tak je to jasné, kde je problém, tak vravel, že... A z Liechtensteinsko sme už raz remizovali, lebo kedysi dávno som robil takú paródiu na, sa to volalo, že deň pseudoreprezentanta, to ešte nájdeme na YouTube, a ja som išiel do tetovacieho salónu, akože, a som si dal vytetovať Slovensko-Liechtensteinsko 1-1, myslím, to skončilo. Myslím, že účesť je stále dôležitá súčasť toho jednotlivého futbalistu. A najlepšie mať účesť čím vyšší, aby si bol na ihrisku neprehliadnutelný nielen výkonom, ale aj tým účesom. Myslím, že deň sa môže začať. Ideme sa tetovať. Dáme si k tomu super hudbičku. Nech nám vlasy vejú, nech nám hrebene vejú vo vlasoch. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Hodinky mi možno neukradnú. A keď mi ukradnú, tak mi ich aj vrátia. 115. tetovanie, o malú chvíľu budeme oslavovať v reprezentácii také výročie. Budeme mať 1000 tetovanie v národnom týme. A to bolo akože fiskole nakreslené. Ale... Ja už som to znova uveril. Čo? Ja ti pošlem to video normálne na YouTube, deň pseudoreprezentant, robil som tam čuráka, som tam hral, robil som si srandu s chalanou reprezentantov. Potom na mňa aj krivo pozerali, keď boli na hokejovom Slovane a z autobusu pozerali, že to je ten Dilino. To bola tvoja vlastná tvorba? To sme v rámci telky, hej, niečo som také... To si musím nájsť. Povolil lúznu fantázii. Tu vám pošleme link. Normálne ešte po starom tehelnom poli som chodil a také... A to... Ťažko opisovať. Hambím sa trošku za to. Pomená ten klubový futbal, nie? Lebo sme si povedali, že budem mať toho celkom dosť na Instagrame z tých nižších súťaží a tak, ale že hrajú sa aj veľké zápasy vo veľkých ligách. West Ham Southampton. Celta Vigo Almeria. Komentujem. Chelsea Villa. Toto určite nevyhrávajú. Zajtra chlapci Burnley Sunderland. Večer. A to je na piatok večer, inak krásny zápas. To ja idem pekne pripraviť. Komentuješ. Potom máme ešte Real Madrid Valladolid. Taký pekný skok. Sheffield Norwich, 5 zápasov mám teraz za 3 dny. Sheffield Norwich a ešte Lancashire derby Preston Blackpool, tam to bude tiež zaujímavé. Z každého rožka trošku, tak to je najlepšie, vieš. Ja som ešte hovoril, Real Madrid a zrazu to prskneš niekde k onemu, k Sunderlandu, to je milé. A takedy komentujeme aj tak, že robím do 16.00 pre Nova Sport a od 16.15 pre Premier Sport, vieš, že tam aj televíziu môžeš meniť. Takže takto prestupuješ. Aj takto. To je neveriteľné. Striedavý štart. To je neveriteľné. No dobre, tak na čo sa tešíme najviac? Na Kozmos. Ja na Kozmos. Ja sa teším samozrejme na to, ak sa vytrapím pri Chelsea. Taký 1-1 typujem. No a teším sa na City s Liverpoolom. Takže ja samozrejme stále tento title race sledujem. Tam budem fandiť Liverpoolu. Sa dobre unaví hlavne, aby v útorok došiel vyšťavený ku nám. Takže budem im fandiť, nech... A vy máte v útorok Liverpool, áno. Liverpool teraz... Tam kolo cez týždeň. Liverpool má teraz výborné... To je dohrávka, Muťko, to je dohrávka. Ale aj my tam máme totiž... No, tam sme dohrávky tam dali, hej, čiže čo máme podohrávané, kvôli tam umrtí kráľovné a potom sa tam házali tam. Ale každopádne Liverpool má super žreb, lebo má City, Liverpool, Chelsea, Liverpool a Liverpool Arsenal za týždeň. Krásne. Takže City, Chelsea, Arsenal. Tak hej. Si to chcel povedať, že s tým hrajú. Lebo si to povedal tak komplikovane, že nikto nevie, takže to jedno. Liverpool hrá proti čiže, City, Chelsea, čiže Liverpool potrápi City a Arsenal a prehrá na Chelsea bez problémov. Lebo tým slavím oni púšťajú vody radi.
Už mám to vymyslené. Ja keby vám o niečo išlo. On nič nejde, áno, ja viem, ale o to lepšie bude hrať, o to lepšie dojde. Liverpool, ktorý ešte po niečom poškuluje, nedím to sekneme, vysvetlíme im, že toto není náš rok. Chvíľom sa, Julo, pekne sústrete na Ligu majstrov. Premier League už nechajte tak, aby ste si neublížili. Karči, vyradíme Real? Ja si myslím, že ani nie, ale skúsiť to môžete. Komentuješ to? Neviem, vieš čo, idem teraz na dovolenku krátku, ten ďalší ligomajstrový stred týždňa to vynechám, potom na obed by som mal byť späť, idem aj trošku domov do Levoče, lebo som dlho rodičov nevidel, ale ja mám troch veľkých favoritov, Real samozrejme, veľmi skúsené mužstvo, potom Neapol, ten hrá fakt výborne a Bayern Mníchov to môže tiež utrhnúť. Chelsea tam nevidím, ale hovorím, že pokúsiť sa môžete, Júl, ako... Čak, ale počkaj, veď my vyradíme Ducha v semifinále, už to ja už mám celé vymyslené. To zase bude hrať Guardiola s Tuchelom, ne potom? No ty dajú teraz spolu. No. A potom jeden z nich, teda Tuchel, bude a ešte mi povedz, že akou cestou vy teda ten Real vyradíte, že ako by to mohlo teda vyzerať v praxi tam, že? Že nás podcenia. No. Reálne. Modrič príde na ihrisko, že čo to sú začúrači modrí. Zase tam tu budem sídať. Presne tak, ak oni vedia vybuchnúť s Barským, tak si povedia, že akože keby dostali Real, keby dostal Bayern teraz, tak im vyradí. Ale kto je tam Chelsea? No ja sa spolieham, že tam Chelsea. A ja hovorím, že vyhráme vonku a doma kúpame remisku. No dobre. Myslím, že týmito blbostiami nakoniec môžeme skončiť, lebo už sa nám tu začína zvrhávať. Radšej skončiť, lebo budeme sa venovať West Hamu ešte a zase budeme rozprávať o tom, že ak budete v Championship na budúci rok. A to nechceš. Pokecáme. Na budúci rok. Aby si mohol komentovať, hej? No však ja tu. Kladivári na plymaute. Po polčase 1-0 pre pútnikov. My sa ozveme o malú chvíľu znova.